Dnes si povieme, ako je možné, že na mieste priehrady je evidovaný pozemok s druhom pozemku orná pôda. Na obrázku vidíme sútlač dvoch map, zelené čiary a čierne čiary. Zelené čiary sú Ečková parcela, to je tá malá, a na rovnakom mieste je evidovaná aj Cčková parcela, to je tá veľká, blikajúca. Ečková parcela je zakreslená na mape určeného operátu a má druh pozemku orná pôda, pretože tieto mapy určeného operátu sú obvykle vyhotovované na základe starých aj storočných map a už sa neaktualizujú. Na druhej strane Cčková parcela je zakreslená na katastrálnej mape a má druh pozemku vodná plocha. Podľa katastrálneho zákona druh parcely registra E nie je záväzný. Záväzný je len druh parcely registra C.